Nedávno vyšiel veľký výskum, ktorý dokazuje, že slovenská spoločnosť nie je taká spolarizovaná, ako sa nám snažia politici narozprávať. Existuje fenomén samospĺňajúcej sa prognózy. Vy keď začnete tým ľuďom hovoriť, že sú znepriateľení a sú spolarizovaní, v nejakom momente tá spoločnosť sa tak začne správať. A to, aby sme to zastavili, je pozerať sa na dáta a veriť tomu, že tu nežijeme vlk medzi vlkmi, ale že sme tu naozaj ľudia, ktorí majú rôzne potreby, rôzne zážitky, rôzne žiale, bôle a nádeje a vieme sa porozprávať a vieme aj spolu nesúhlasiť. Nemali by sme sa pozerať na ľudí ako na pasívnych príjemcov verejných politík, ktorí nám raz za 4 roky hodia hlasy do volebnej urny, ale ako na aktívnych spolutvorcov verejných politík a spoločných riešení, pretože vidíme, že sa to dá. Deliberatívne fórum je druh občianskeho zhromaždenia, kde sa zapájajú občania s rôznym pozadím a spolu rozhodujú v podstate o verejných otázkach. Účastníkov a účastníčky Fóra Slovensko sme vyberali tzv. Demokratickou lotériou. To znamená, že sme spájali náhodný výber spolu s demografickými kritériami, ako bolo vzdelanie, vek, pohlavie, urbanita a región, tak aby sme v konečnom dôsledku vytvorili Slovensko v malom. Volám sa Monika, som šťastná babka, ktorá už má 7 vnúčat. Pochádzam z Košíc, kde som prežila väčšinu života. Moje 2 dcery sa vydali a presťahovali, keďže deti boli maličké, bolo treba pomáhať. S manželom sme sa odsťahovali z Košíc do Dunajskej Stredy. Mojou najväčšou záľubou je starostlivosť o záhradku, pestovanie kvetov a popri tom aj nejakej zeleniny. To, že sa deje taký projekt ako Fórum Slovensko, tak ma to dosť milo prekvapilo s tým, že som zvedavá na ďalších účastníkov, na ich názory a aspoň budem mať širší prehľad o tom, že ako to vlastne naozaj medzi ľuďmi na Slovensku je. Volám sa Juraj Šmida, narodil som sa v Bratislave, som niečo ako projektový manažer, by som to nazval, čiže vytváram si rôzne projekty a snažím sa ich riadiť a doťahovať dokonca a proste implementovať. Chcem si zlepšiť svoje komunikačné a argumentačné zručnosti prostredníctvom tohto fóra. Chcem otestovať sám seba, či budem vedieť komunikovať s ľuďmi, ktorí nie sú v tej mojej bubline, či už budem vedieť presviečať o mojich myšlienkach a názoroch a či im budem vedieť doručiť vôbec niečo z mojich názorových hodnôt alebo postojov. Volám sa Lea, mám 18 rokov a študujem digitálnu grafiku. Mne na tejto krajine veľmi záleží a chcem, aby sa budovala, chcem, aby mi vedela poskytnúť presne to bezpečie a nejaké zázemie. Momentálne som nastavená tak, že by som chcela ostať a chcela by som zabojovať. On je to veľmi ťažké a viem si predstaviť, že za pár rokov budem z toho už veľmi vyhorená. Moja najväčšia motivácia, prečo tu ostať, je asi to nejaké zázemie, ktoré som si tu vybudovala v podstate ja, ale tvoria ho ľudia, ktorí sú okolo mňa. Záleží mi, akým smerom pôjde táto krajina, pretože je to krajina, kde žijem a dá sa na tom pracovať. Na všetkých týchto problémoch, ktoré máme, sa dá pracovať. Len to musíme chcieť. A prerušil nejakej veľej práce. Celé kráľovstvo zaspalo. Potom musel nejaký statočný princ prísť, čo s nejakým veľkým odhodlaním to musel ako odkliať. Čiže ja som v stave, keď sa šípková ruženka vychádza do toho prsta, čakám, kedy nás dobudí asi princ. Tak ale neviem, ja si osobne myslím, že ten princ by sme mali byť my všetci. Fórum Slovensko je prvé nezávislé občianske fórum, ktoré zapája tisíce ľudí do digitálnych diskusí a viac ako 50 do živých fór, ktoré sa uskutočnia vo svite počas 2 víkendov. Jeho cieľom je rozvíjať medziľudskú dôveru, porozumenie a vyvíjať demokratické inovácie pre 21. storočie. Šiel som to tak náhodou cez Instagram. Často sa mi stáva, že keď diskutujem najmä o politických veciach, či už s kamarátmi alebo s ľuďmi, ktorých stretnem, tak aj keď výsledkovo máme veľmi rozličné názory, vychádzame z úplne tých istých vecí, ktoré by sme chceli.
I'm Annabella. I live currently in Nitra and I'm the member of the Youth Club for Hungarian Minority. If I can hear something smart here, I can bring and spread in my community that Slovaks have the same problems that we have. Prišiel som sem so záujmom stretnúť rôznorodú skupinu ľudí s tým, že chcel by som vedieť, či budú medzi sebou schopní diskutovať a dospieť nejakému konsenzu. Som mala vzadu takto do polovice hlavy dredy. Si povedala, že odstrihnem si aspoň tie, pretože mi strašne zavadali a svrbelo ma to a bolo to hrozne nepríjemné. A ako som si ich odstrihla, tak som zistila, že vlastne mám vyholenú viac ako polovicu hlavy. Tak som si povedala, že to spravím proste celé. Môžeme asi teda začať. Dobré ráno. Moje meno je Michal Horský a vediem organizáciu Demdis. Demdis je idea, platforma a komunita. Už vyše 5 rokov zapájame ľudí a verejnosť do živých, ale aj digitálnych diskusí. Tvoríme mosty a porozumenie medzi rôznymi skupinami a vyvíjame nové technológie. A robíme to preto, aby sme ukázali, že férový a otvorený dialóg je stále možný. Že dá sa sadnúť za spoločný stôl a mať rozumnú a slušnú diskusiu aj o neúplne ľahkých témach. Naším cieľom týchto diskusí a deliberácií nie je zvíťaziť nad druhými oponentmi, ale porozumieť, nájsť minimálne spoločné hodnotové zhody a pri najhoršom, pri najlepšom sa aspoň slušne nezhodnúť. Začiatok bol asi ako každé iné fórum, to znamená, že boli sme oboznámení s nejakými pravidlami a čo teda bolo veľmi dôležité a zvýraznené, že boli nám prezentované pravidlá sa správania pri tých diskusiách a teda vnímam to ako snahu organizátorov predísť nejakým osobným konfliktom alebo viesť tú diskusiu na úrovni osobnostnej. Prelomili sa podľa mňa lády tým, že také tie spoločné prvé moderované diskusie zo strany usporiadateľov boli a snažili sa popárovať rôznych ľudí náhodným výberom a sympatické, že väčšina tých ľudí si automaticky prešla do týkania. Takže sa tam tie lády prelomili a podľa mňa to bol dobrý začiatok na to, aby potom v tých jednotlivých skupinách vedeli ľudia medzi sebou diskutovať. Zúčastňovali sme sa v menších skupinách na samotnej práci podľa jednotlivých zadaných tém. Tieto skupiny viedli facilitátorky podľa témy, ktorú mali ako určenú a takisto sa do toho zapájali experti, ktorí v podstate mali samostatné vstupy, krátke prednášky na jednotlivé zadané témy. Riešili sme tému odolnosti a čo to vlastne odolnosť je a čo to znamená, pretože sa to dá brať z rôznych strán. Dialóg bol fajn, vedeli sme sa do veľkej miery zhodnúť so všetkými. Vznikol tam názorový konflikt a myslím si, že v tej téme ešte budeme pokračovať. Bolo zaujímavé vidieť, že čo vlastne ľudia považujú za krízu. Niektorí ekologickú krízu, niektorí zdravotnú krízu, iní zase hodnotovú alebo politickú. To znamená, že každý má úplne inú prioritizáciu, že čo je pre ňu kríza. Mimo toho hlavného programu sme sa stretávali aj v tej zásadnocnej miestnosti, hlavnej alebo v iných miestnostiach, alebo len tak na chodbe sme sa stretli, sadli sme si a rozprávali sme sa. A aj ten prvý víkend sa viedla debata naozaj, že do noci. Vidím, že Slováci sú slušní a inteligentní ľudia. Dáva mi to takú dobrú nádej, že Slovensko nie je na tom až tak zle. Tak jak sa máš a jak sa tešíš? Ďakujem, takto pekný slnečný deň sa človek môže mať iba skvelo a teším sa. Cieľ skupiny máme tam. Je to ako zvýšiť odolnosť spoločnosti proti dezinformáciám a poplašným správam. To si vybrali v minulý víkend účastníci. Fázy, ktorými prechádzame od začiatku, sú vlastne zamerané na to, aby sme si tú tému preskúmali a potom, aby sme objavili, aké možnosti tam vlastne máme, čo všetko by sa v tej téme dalo urobiť a potom vybrať to, čo je to najdôležitejšie. Celý čas je dôležité sa zhodnúť na formulácii a zhodnúť sa na tom, aby každý tam mal niečo, s čím je spokojný, aby vlastne všetci boli zrozumení s tým výsledkom, aby tam bolo to, čo tam chcú mať. Minulý víkend ešte diskutovali tak nakriknutejšie, tento víkend už nikto nie je zakriknutý, takže veľmi intenzívne sa diskutuje a museli sme trochu povoliť čas.
Cílem mojí skupiny je, jak systematicky budovat společenskou vrstvu odolnosti, abychom se cítili více připravení bez ohledu na to, jestli se shodneme na tom, odkud hrozba přijde. Poté jsme se bavili s odborníky na jednotlivé krize. Identifikovali jsme si 3 nejdůležitější krize, které účastníky trápí, což je vojenská, hospodářská a společenská. A momentálně se zaměřuje na to společenskou. Jde to velmi dobře. Myslím, že bude obtížné vytvořit 3 doporučení, protože je napadá více nápadů. Moja skupina sa snaží nájsť nejaké prieniky v prioritách zahraničnej politiky Slovenska. Momentálne sme sa zhodli na tom, že primárne vo vzťahu k Európskej únii, že to je náš vlastne kľúčový partner a prostredie, v ktorom vlastne Slovensko potrebuje žiť a prosperovať, takže hľadáme vlastne prieniky na tých prioritách vo vzťahu k Európskej únii. Ja som úplne nadšený z tej skupiny. Majú silné názory. Takmer každý z nich má ako vlastne veľmi jasnú ako predstavu, názor o tom, čo by tá Európska únia mala robiť, aká je pozícia Slovenska, čo sú záujmy Slovenska. Je to hrozne pekné vidieť, ako to na seba naráža. Ja som tam vlastne na to, aby som trošku ten ich zápal vlastne nejakým smerom kanalizoval k nejakému výsledku. V každom prípade diskusia je tam famózna. Minulý víkend sme sa to snažili trošku zúžiť a vybrali sme si vlastne tému pocitu spolupatričnosti a schopnosti spolupráce a chceli by sme to ovplyvniť cez komunitnú úroveň. Myslím si, že toto je taká téma, ktorá je veľmi osobná, že ľudia ju častokrát vnímajú aj cez tie osobné skúsenosti, cez príbehy a mám pocit, že máme málo priestoru, lebo ľudia veľmi chcú zdieľať, chcú sa medzi sebou rozprávať a čo moja skupina vníma ako taký prínos je, že ako rôznorodí sú tí členovia, že v podstate sa veľa aj sami od seba učíme. Celý ten proces som dizajnoval ako jeden veľký experiment a hľadanie toho, ako ďaleko vieme zájsť pri konkrétnych odporúčaniach a téme, ako zvyšovať dôveru vo verejné inštitúcie bez ohľadu na to, kto tam vládne, alebo bez ohľadu na to, kto má v parlamente väčšinu. Naša skupina sa zaoberala témami ako zvýšenie disciplíny poslancov a poslankyň, ktorí nemusia brať svoje remeslo úplne vážne, až po návrhy úpravy volebného systému alebo stíhania korupcie. A to je všetko, čo ma veľmi prekvapilo, vzhľadom na to, že sme začali veľmi všeobecnou otázkou, ako čo sú posilňovače dôvery a oslabovače dôvery pre verejné inštitúcie. Ak bola nezhoda, tak vždy bola veľmi konštruktívna a tú diskusiu posúvala nejakým spôsobom dopredu a to je presne to, ako by to malo byť, pretože nie je cieľom, aby sme sa všetci zhodli na jednom správnom názore, ale aby sme si dokázali vo férovej a otvorenej aréne výmeny názorov sami posúvať viac, tak aby rôznorodosť bola prínosom a nie hrozbou. Naša skupina sa venovala dôvere v inštitúcie. Doporučujeme, čo vlastne by sa malo diať, aby tá dôvera spoločnosti voči parlamentu vzrástla. Jednotlivec je schopný pomôcť systému a spoločnosti a v zásade vtedy, keď je on chránený, keď chráni sám seba a nejakým spôsobom sa cíti komfortne. Potom je platným členom spoločnosti, potom pomáha, potom nejakým spôsobom prispieva do stabilizácie systému. Aby tvorcovia legislatívy uzákonili priestor na výuku mediálnej gramotnosti, tréning psychickej odolnosti a prax v technikách odhaľovania dezinformácií. Toto znie ako taká veľmi široká rada a samozrejme sme sa o nej rozprávali hlbšie a hľadali sme spôsoby, ako sa dá niečo takéto docieliť. Som dosť veľký senior a starý senior na to, že ma neprekvapí a toto ma veľmi príjemne a veľmi pozitívne prekvapilo, to zdôrazňujem. Poprvé sa ukázalo, že ľudia aj veľmi rozdielných politických vierovyznaní dokážu spolu komunikovať, dokážu vysvetľovať, dokážu argumentovať. Je to spôsob, ako túto polarizovanú spoločnosť istým spôsobom zmieriť. Dá sa viesť konštruktívny dialóg aj s názorovými oponentami.
veľmi zaujímavé postrehy zo strany lektorov, ale aj ostatní spoludiskutujúci, s ktorými sa rozprávame na rôzne témy a veľakrát sa snažím pochopiť aj ich uhol pohľadu a pozerať sa na to aj inými očami, ako som sa doteraz pozeral. No prekvapilo ma to, že aká naozaj akože rôzna komunita ľudí sa tu zbehla, lebo naozaj sú tu ľudia z rôznych generácií, z rôznych častí Slovenska a to som asi nečakala, že to bude až také rôznorodé, že to bude tak veľmi odrážať do slovenskú spoločnosť, takže to ma veľmi prekvapilo. Prekvapenie, jak to výborne vyšlo, že všetci, aj keď majú rôzne názory, sa snažili si porozumieť, dokázali sa porozprávať a tie závery, ktoré boli, tie odporúčania, boli pre mňa všetky pozitívne, naozaj užitočné. To bolo aj potešenie, aj prekvapenie, aj radosť. Prekvapil ma na prvom víkende fakt, že sme podstatne menej polarizovaní, ako to subjektívne vnímame. To bolo niečo, čo som absolútne nečakal, lebo tiež som akceptoval taký ten klasický slovenský cynizmus, skepticizmus, že je to zlé a iné to nikdy nebude. A hneď po prvom víkende som kontaktoval Maticu slovenskú, Vojenské historické ústavy, Československé legionárske múzea, aby som sa dostal k originálnym prameňom historickým a zistil viacej o tej téme. S tými ľuďmi sa rozprával lepšie, ako som zvyknutý z internetu, alebo tak podobne, že v skutočnosti tí ľudia sa chcú rozprávať a sú ochotní počúvať. To podujatie je založené na tom, že ľudia majú zastupovať celú spoločnosť. A preto som rád, že tí ľudia, ktorí každý sú z rôznych miest, každý má nejaké iné povolenie, ale dokopy dokážu vytvárať akože fakt, že komplexné návrhy. Veľmi dobrý kamarát mi sa boli tie nešťastné politický názor, mi sa rozišli alebo rozhádali. A tu cudzými ľuďmi bol taký pokus sa rozprávať. A myslím, že aj tak menšími odrinami to išlo. A ako odchádzali napriek rôznym východiskám alebo názorom, s ktorými sme prichádzali ako skupina s hlbokým vzájomným porozumením a toleranciou. Dobrý večer všetkým. Fórum Slovensko dospelo ku koncu svojich diskusí, tak sme si povedali, že spravíme všetko, čo je v našich silách, aby sme tú pozitívnu energiu, ktorú práve dnes sme mali v spolcentre, priniesli aj ľuďom mimo z verejnosti, tým, ktorí nemali to šťastie tu s nami byť. Táto prázdna stolička je symbolom participácie. Je pre každého jedného občana a občianku Slovenskej republiky, pretože veríme, že každý z nás by mal mať právo a možnosť zapájať sa do diskusí na témy verejného záujmu a toho, čo je pre nás dôležité. Mali by sme na to myslieť, že to miesto tu je a vždy sa pýtať, či náhodou nie je väčší priestor zapájať občanov a občianky. To, čo sa na mne subjektívne asi najviac zmenilo, bolo to, že som začal okolo idúcich ľudí vnímať ako potenciálnych účastníkov a predstavovať si, ako zaujímavá by mohla byť diskusia pri jednom stole. V rámci našej témy sme sa hodli, že budovanie komunít je veľmi dôležité pre spoločnosť, aby zvládala krízy. A tá komunita môže byť susedská, môžu to byť kolegovia v práci, môžu to byť spolušportovci, s ktorými človek chodí, ja neviem, na turistiku, bicyklovať alebo niekde. A tá komunita by mala v podstate byť budovaná ako ten základný kameň tej spoločnosti, ktorá má prežiť. Možno mi to dalo viac takú odvahu sa zapájať vo väčšej miere napríklad do toho spoločenského života. A takisto som bola milo prekvapená z množstva rôznorodých ľudí, ktorí sa naozaj ale dokážu zhodnúť na tých veciach, ktoré sú dôležité, to je spoločnosť ako celok. Taký obyčajný človek nezažije takéto veci len tak. Taký bežný, obyčajný človek. Treba povedať na rovinu, že to bolo aj veľmi vyčerpávajúce, ako tak ani nie psychicky, ale skôr je vyslovene, že fyzicky je to vyčerpávajúce, keď človek musí diskutovať na ťažšie témy hodiny v kuse. Ja veľmi dúfam, že táto platforma bude pokračovať a že to nevzdá Demdis, pretože je to veľmi dôležité a viem si to predstaviť aj na úplne iných úrovniach, že by sa to dalo robiť aj v školách alebo aj na pracoviskách a tak ďalej, že by to nemuselo byť len nejakí vybratí ľudia, ale že by to mohlo fungovať naozaj širokospektrálne. A je to veľmi podstatné.
do budúcna a podľa mňa pre správne fungovanie demokracie niečo takéto potrebné.